Takže čaute ľudia, dneska si natočíme Texas Hold'em poker, ale ja to volám Texas poker. Takže ideme znova sloty. Keď sa čudujete, kde mám všetky peniaze, nechcete vedieť, by ste mali nervy. No ako vy by ste sa smáli, ale ja mám nervy jak fúha. Hej, vy neviete, aká mám nervy. Extrémne. Vy ste nevideli, čo sa mi stalo, keď som podal. Ja vám to potom ukážem. Modrí koníci. Chcem 500 000, chcem len 200 000. Ako 200 000, niekže len, to je dosť. Už len 22, už len 21, už len 20. Keď to takto pôjde, dobre, aj nevadí, škoda. Poďme free spiny, jak včera. Keď som nenatáčal, tak mi padol free spin. Na tomto slote pred chvíľkou mi padli free spiny. Tak pol hoďka dozadu a padla. Pred pol hoďkou mi padli tak free spiny proste. Tak som bol happy, že happy. Skoro. Nic to nehádže vôbec, nic. Pekne. Ako to je málo, ale ako škoda. Nič, to nepadne 15, to by si nedalo ani. Nie, stop. Za 5, za 2. 17 symbolov. Komu to sa vás vyplatí. Červené kone veľakrát padajú. Vidíte? Som vám to hovoril. Aj, pekne. Škoda, že namiesto tej žltej nepadla zelená. To by bolo dobre. Kámo, to keby padlo, tak to by bol taký dobrý spoj, že dovidenia. Kámo, to by bolo fakt popy. Ako Poppy Playtime. Alebo neviem, jak to volá. Poppy Playtime? Asi. Poppy Playtime sa to asi volá. Alebo tak nejak. Nie. Poďme 9 symbolov za 9 spinov. 1, nič, 2, nič, 1, nič, 3, nič, 4, nič, no jeden je málo. 1, 5. Kámo, keď padne všetkých 5, tak ja budem rotovať. Ako helikopter. Poď. Ľudia. Je tam! Ľudia, je to tam. No to je, no. Dal by som zeleného, aj si myslím, že to bude zelený, ale dám žltého. Buď si myslím, že to bude zelený, alebo modrý, ale nemyslím si, že to bude červený. Takže tak. Vôbec si nemyslím, že to bude žltý. No ako červený som povedal, ale akože nemyslím si ani, že to bude žltý. Buď zelený, modrý, alebo ten červený. Ale ako na červeného tiež až tak neverím. Niečo z tých dvoch proste, ale viem, že to žltý nebude. Si myslím, že žltý to vôbec nebude. Aj keď naposledy padol červený, vyhral naposledy, tak dobre. Chcem žltého, ale naposledy padol červený, takže červený by znova nemusel padnúť. Buď padne zelený, alebo žltý proste. Ale ako červený, keď padne dvakrát po sebe, tak to bude divné. Hovorím, buď zelený, alebo žltý. Ale asi to bude ten zelený, ktorého som chcel dať hneď na začiatku. Áno, no hovoril som. Počkaj, nevím, kto to vyhral, ale tuším, že Nie, tuším, že ten zelený to nakoniec vyhral. Jak som to povedal, tak sa to aj spravilo. Super. Kámo, koníky. Keď malé oh my goodness. Keď malé koníky ľúbi Boh. Keď malé koníky ľúbi Boh. On ľúbi tiež aj mňa. GG. Ako tá pesnička, je to také sús pesnička, ale niekedy to spívam. Keď malé
koníky ľúbi Boh, ľúbi Boh, ľúbi Boh. Keď malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma. Tak určite teba ľúbi. Fuj. Čo si zabáral? Ty fujkáš. Ty. Psačí experimentos. Koho? Experimentos. Nerozumiem ti, ty experimentos. Kurník šopa. Toto bolo don't good, very good vetr. Prosím, koník uhni, prosím, a daj mi tam 3 free spiny. Daj mi tam 3-krát free spin. 4 litra. Mr. Elegantos. Sabo. Ľudia, toto vôbec zapredané, skorumpované blbostička proste. 400 litrov mínus, trošku dosť, ale akože čo už, keď ti píše Mr. Elegantos. Bro, dám za 20 a vinem, ja som to mal nechať na 60. Poď! Pekne, toto bude max win, big win, huge win. GG, tam som sa zakoktal. Hej, haló? Ale veď keď to nám za 20k, tak bude nám 20. Čo to stačí? To je divné. Asi musím mať aspoň 40, musím mať aspoň 100k. Poď. Áno, hej, ale ľudia, keď mám za 5, tak to nikdy nepadne. Ja si myslím úplne niečo iné, čo som teraz klikol, ale však nevadí, čo už. Úplne niečo iné, čo som teraz klikol, si myslím, že padne. Ale nie to, čo som klikol, ale však dobre. Ale však dobre, čo už v pohode. Keď to vyjde, to čo som si myslel, tak ja odpadnem asi. Tak ja si odpadnem, keď to vyjde, čo som si myslel. Asi, že odpadnem. Hobby horsing. Hej, kamo. No to, čo si myslím, tak to sa asi aj stane. Počkaj, ale ozaj. Počkaj, tak teraz si myslím, že to ozaj stane. To, čo som si aj myslel prvýkrát. Nemyslel som vôbec zeleného. A dal som ho. Hej, kámo, keď to vyjde, to, čo som si myslel, tak ja neviem. Čo sa deje proste so mňou. Ty kokos. No. Hej. Čo už? Ľudia. Mám veľa free spinov. Čo keby som spravil, hneď po tomto videu začnem robiť ďalší diel, že proste free spiny, ktoré budem proste, budem točiť asi všetky free spiny, čo mám. Ram. No, keby padla hviezdička, nech padne sem. A nech nepadne náhodou toto. Ako to je tiež pekné, ale ako ja som myslel, tak toto. Ale to sa mi páči. Ale ako za hviezdičku by som chcel určite Moonlit walk, opening, moonlit continue, night photography. To je jedno, a proste nech dokončím album.
shopping tour. Ja vôbec neviem nevie padnúť tie shopping bags, ale že vôbec. A nechápem tomu. Ja sa teším na toto. Keď to stihnem za 7 dní na toto proste. Pack with 6 rarity and jedna je na česká. Hej, prosím. Že prosím. Nech padne dobrá. Kamo, nech nepadne napríklad toto. To bude úplne k ničomu, to nikdy nedokončím tento. Ako sa to dokončí, ale je to ťažké. Kamo, toto nech padne v tom balíku s týmto. Kamo, to by bolo tak OP vec. Mám to sa na skôr musím vybrať, ale takže tak. OK, ľudia, ukážem vám to, čo sa stalo. Keď som si podal. Kamo, ja by som ho dal. No ja to nechcem robiť, lebo zase to prehrám. Pozrite. Za 5,1 miliónov som to podal. Pozrite, hneď 22 bodov. Keď som podal ja, že tam bude 17, nič. Potom tam bolo 24 a potom tam bolo 20. A ja podám 17, dopadne to 11,4. Čuž. Dobre ľudia, pre toto videjko to bolo asi všetko. Za chvíľku začnem natáčať druhý diel. No, ako nie je druhý diel tohto. A za chvíľku začnem natáčať prvý diel sérii Free Spiny. A asi mi to bude trvať tak 3 diely. 3 diely, hej. Tak 3 diely mi to bude trvať, alebo to rovno spravím hneď. Alebo to rovno spravím hneď na 1 diel alebo na 2. To je jedno, že keď to spravím, bude to na YouTube. Takže ľudia, čaute!